Čím bol Dubček vtedy pre Čechov a Slovákov, keď vieme, že za začiatku, krátko po novembrových udalostiach, sa skandoval Dubček na hrad. Ja osobne som mal 13 rokov, v novembri 89, si pamätám plagáty s jeho podobizňou a s týmto nápisom a potom sa objavil Václav Havel. Čím to je, že sa nedostal šancu na hrad? Ja som inak veľmi hrdý, že som bol jeden z prvých, ktorý verejne vyzval, ktorý som nejak 24. si to presne nepamätám, rečník v Trnave na námestí. To sme bol pozvaný a tam som zvolal Dubček na hrad a 20 000 ľudí volal Dubček na hrad. No, ja, aby som nevyznel, že chcem dehonestovať zástoj bývalého prezidenta Václava Havla, ale skutočne fakt je ten, že vtedy nie len, že unisono sa ozývalo Dubček na hrad, ale aj prieskumy, ktoré sa vtedy robili v verejnej mienky, tak jednoznačne nasvedčilo, že Dubček vysoko viedol v popularite. Václav Havel nebol taký známy, samozrejme, ako bol Dubček. Potom sa začalo pracovať na jeho prezentácii, vlastne na PR Václava Havla. No, tak ja si myslím, že bol asi záujem, aby to prezentoval Václav Havel, nie Alexander Dubček. Ale tam boli aj iné veci, predtým bol Slovák dlho prezidentom, tam bolo také nepísané pravidlo, že sa to striedalo, že bol Slovák, Čech, Slovák.